Edo, berieš si Luciu za svoju manželku? Áno, beriem. Lucia, berieš si teda za svojho manžela? Áno, beriem. A ja v mene Svetej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nerozlučuje. Accidentally in love, accidentally.